Ďakujem veľmi pekne. Bolo mi povedané, že mám rozprávať trochu pomalšie, aby prekladateľ stíhal preklad, takže nič sa mi nestalo, len teda budem hovoriť trochu, nie takým tempom ako zvyčajne. Takže áno, som investigatívna novinárka, čiže v tomto paneli sa prepája moja predchádzajúca práca s mojou prácou v súčasnosti som riaditeľkou nadácie Zastavme korupciu a už keď som tam v roku 2018 prišla, tak nadácia mala vybudovaný veľmi silný program na podporu whistleblowerom. V podstate s touto myšlienkou kedysi aj vznikala, že teda keďže chýbala ochrana oznamovateľom korupcie, takže to bude suplovať práve táto nadácia. Tu je aktuálne zloženie našej nadácie. Sme to vlastne títo 8 ľudia, moji kolegovia. No a v podstate, ako som už povedala, tak ten zákon, ktorý platil v roku 2015, nebol až taký účinný. Ľudia nenahlasovali korupciu, teda aj ju nahlasovali, ale málokrát žiadali o ochranu evidovaných. Vtedy bolo okolo 32 prípadov. Bolo to aj preto, že ľudia buď o tom nevedeli, ako sa to robí, mali málo informácií. Pokiaľ mám informácie, tak dnes je to takmer 10-krát viac, čo rieši Úrad na ochranu oznamovateľov. V nadácii sme mali veľmi malé kapacity interné na to, aby sme vlastne pokrývali whistleblowing. Bola to vlastne naša kolegyňa, právnička Mariana Leontiev, ktorá vlastne aj vybudovala ten program ochrany oznamovateľom. Potom to bola psychologička, kolegynka Zuzana Vasičák-Očenášová, ktorá, ak bolo treba, poskytovala týmto ľuďom aj psychologickú podporu. Mali sme web, ako oznámiť korupciu, kde sa dalo v podstate aj anonymne oznámiť korupciu a požiadať o pomoc. Mohol tam človek uviesť to, že či chce, aby sme ten prípad riešili aj investigatívne, pretože máme v nadácii aj veľmi silnú časť podpory investigatívnej žurnalistiky. Máme reláciu Cez čiaru, kde vieme napríklad aj spracovať a mnohé príbehy whistleblowerov, ktorí s tým súhlasili alebo dokonca mali o to záujem, sme aj spracovali v relácii Cez čiaru, ktorú publikujeme na webe denníka SME. No a čo bola veľmi dôležitá súčasť pomoci whistleblowerom, boli pro bono advokátske kancelárie, ktoré pre nás vlastne bezodplatne poskytovali služby týmto whistleblowerom. Či už išlo vlastne trestné stíhania, ktorým čelili, alebo pracovno-právne súdne spory, keď boli prepustení z práce. Prečo sa vtedy ľudia obracali viac na nás ako na inštitúcie, ktoré to mali mať pod palcom? Bolo tak, ako som spomínala, že chýbala možno nejaká osveta, nejaké informácie, ako a kto to rieši. Na úrade práce, ktorý to mal z časti zastrešovať, to nebola vlastne taká tá core agenda, kde by to tí úradníci primárne riešili, pretože mali ako keby iné prioritné veci na starosti. Tie právomoci boli roztrieštené, napríklad Ministerstvo spravodlivosti rozhodovalo o odmene, ale úrad práce poskytoval ochranu. No a na mnohé prípady sa ten zákon aj nevzťahoval. Prípady, ktoré sme teda my riešili, spomeniem naozaj len niektoré, pretože ich bolo pomerne veľa. Spomeniem tie, kde sa mi podarilo aj s tými oznamovateľmi skontaktovať a dali mi súhlas na to, že môžu byť spomenutí na tejto konferencii. Bol to hlavný kontrolór mesta Vrútky, ktorý bol odvolaný v roku 2012 pre údajné porušenie zákona. Právoplatne vlastne vyhral Najvyšší súd v roku 2018. S podobnými typmi prípadov sa stretávame pomerne často, keďže ten kontrolór má v našom systéme takú
nešťastnú pozíciu, že teda jednak má kontrolovať poslancov, kontrolovať vedenie mesta, ale tí ho zároveň môžu vlastne odvolať alebo mu nejakým spôsobom robiť v úvodzovkách zle. To sa stalo aj v tomto prípade. On napokon súd vyhral. Snažíme sa postupovať teda tak, že ten prípad jednak, ak môžeme a vieme, zabezpečiť z našich partnerských advokátskych kancelárií právnu pomoc, tak tá podpora ide týmto smerom. Jednak, keď s tým ten whistleblower súhlasí, tak aj prípad medializujeme, upozorníme na ňo a tak, ako to bolo v tomto prípade, tak sa snažíme potom aj robiť nejaký lobbying legislatívny, keď v tom vidíme zmysel, že je tam nejaká diera v zákone, ako napríklad pri tomto sme mali už aj rozbehnuté rokovania s bývalým vedením ministerstva vnútra o prípadnej zmene zákona, aby ten kontrolór mal nezávislejšie postavenie. Neviem, obávam sa, že sa nám v týchto rokovaniach za súčasnej vlády nepodarí pokračovať, ale ten návrh je rozpracovaný. Potom to bol zamestnanec Lesov Matúš Hríbik, ktorý upozornil na nezákonné postupy v štátnom podniku. Išlo o to, že sadenice stromčekov sa reálne nesadili, ale tá firma ich proste, aby si uľahčila prácu, tak jednoducho niekde vyhadzovala, zakopávala. On na to upozornil, neskôr čelil rôznym tlakom v zamestnaní trestnému oznámeniu. My sme pomáhali mu vlastne čeliť tomuto trestnému oznámeniu, keď chodil na políciu, čiže v tomto smere tam je podpora. Matúš chcel aj, aby o jeho prípade sa dozvedela verejnosť, takže aj o ňom bola natočená jedna relácia investigatívna cez čiaru, ktorú si aj spätne môžete pozrieť v archíve SME.sk. Ako som už spomínala, vlastne boli sme aj súčasťou kolegyňa Mariana Leontiev pracovnej skupiny na úrade vlády, kde ešte za bývalého šéfa odboru, ktorý bol za to zodpovedný, pána Petra Kovaříka, a bol v tomto veľmi naozaj aktívny. Vznikla komisia na to, aby tá ochrana whistleblowerov bola efektívnejšia a aby vznikol úrad. Táto myšlienka, ako dá sa povedať, nás napadla tak, že sme kolegyne predtým boli vo Francúzsku, kde funguje úrad pre transparentnosť a ten má na starosti mnohé, jednak aj majetkové priznania, jednak ďalšie veci. Tiež nás v tejto súvislosti napadlo, že úrad, ktorý vznikol na ochranu oznamovateľov, by mohol mať aj širšie kompetencie, ako napríklad tú kontrolu majetkových priznaní. To sa napokon ale do toho aktuálneho znenia zákona nepodarilo dostať, lebo sme vedeli, že mnohí poslanci by možno potom ten návrh zákona vnímali citlivo. A ako vieme, ten zákon bol schválený za vlády Smeru naozaj veľkou väčšinou, neviem, či nie všetkých prítomných poslancov v parlamente v tom čase. Jednoducho to bola proste drvivá väčšina poslancov, ktorí so znením súhlasili. Nasledovala vlastne voľba predsedničky tohto úradu a táto bola vlastne neziskovou organizáciou INECO vyhodnotená ako jedna z najtransparentnejších výberových konaní a v tomto výberovom konaní zvíťazila aktuálna predsedníčka. Stala sa však taká vec, že aj keď teda bola v podstate vybratá tou komisiou, tak mala byť ešte aj schválená parlamentom a tamto ako si viazlo. Aj keď teda poslanci prejavili na začiatku veľkú chuť mať takýto zákon, tak potom prejavili zase veľkú nechuť zvoliť predsedu, aby ten úrad mohol začať fungovať. Do toho ešte aj boli voľby, čiže tak vznikla taká
ako keby medzera medzi tými dvoma vládami. Preto sme v roku 2020 spustili kampaň, kde sme v podstate akoby odratávali dni, kedy ten úrad na Slovensku chýbal, že mali sme legislatívu, ale nemali sme úrad, lebo teda nebol zvolený predseda. Spoločný prípad potom sa nám prelínal v jednom bode. Začali sme v podstate v spolupráci dnes už s advokátom z kancelárie Dentons riešiť prípad hlavnej ekonómky v záchrannej zdravotnej služby pani Koránovej v Košiciach, ktorá podala trestné oznámenie pre obstarávanie, keďže videla, že to obstarávanie vyzerá veľmi čudne a pravdepodobne je šité na mieru pred určitým uchádzačom. Jej zrušili miesto, chceli ju takto nejakým spôsobom zrejme z tej záchrannej služby dostať. Obratila sa na súd. Prvé kolo sme teda vyhrali spolu s podporou Úradu na ochranu oznamovateľov a teraz beží odvolacie konanie na krajskom súde. Myslím, že v januári bude ďalšie pojednávanie. No a v podstate toto je taká história našej nadácie, kde sa prelínala od začiatku tá ochrana oznamovateľov korupcie s jej odhaľovaním, s investigatívou. No a samozrejme príchodom Úradu na ochranu oznamovateľov už sa nám až toľko ľudí neozýva. Práca tohto úradu je naozaj, dá sa povedať, efektívna vzhľadom na to, čo všetko riešia, aj ako mali osvetovú kampaň, čiže chvála Bohu aj nám ubudlo práce, ktorej máme bez toho dosť. Ale samozrejme, že stále nás téma ochrany oznamovateľov zaujíma. Vidíme sa teraz hlavne v podpore tých oznamovateľov, na ktorých sa nevzťahuje zákon, pretože aj takých je stále dosť a možno aj vidíme tú ochranu v takom širšom kontexte. To znamená, že zastať sa odvážnych ľudí, nie len tých, ktorí oznamujú korupciu, ale aj ktorí kvôli svojej odvahe čelia nejakým problémom. A preto sme vlastne sa rozhodli spolu s advokátmi z Allen & Overy poskytnúť pomoc Tomášovi Balintovi, ktorý nedávno dostal aj ocenenie Biela vrana. Tomáš sa kriticky vyjadril na adresu primátora v Rimavskej Sobote a následne sa mu začali diať v práci. Pracoval v kultúrnom centre, ktorý patrí teda pod patronát mesta. Začali sa mu diať zlé veci, až napokon bol z práce prepustený. Bolo mu tak kuloárne povedané, že preto, lebo si nedal pozor na jazyk. Takže momentálne je to takýto náš živý case, s ktorým ideme na súd. No a rada by som sa pri tejto príležitosti poďakovať najmä advokátke Mariane Leontievej, ktorá vybudovala v nadácii ten program ochrany oznamovateľov, vybudovala partnerstva s mnohými právnickými kanceláriami, ktoré nám aj teraz pomáhajú s vecami, ktoré sa týkajú oznamovateľov, ale aj s investigatívou a týmto trom advokátskym kanceláriám, s ktorými aktuálne riešime prípady oznamovateľov. Tak ďakujem vám veľmi pekne.